Ahoj, sleduješ Telo na maximum na webe Európy 2, ale pozerám sa si do kamery. No jasne. Prvým cvikom bude Surya Namaskar. Tento cvik ešte raz. Moje meno je Vanda, vidíme sa v Tele maximum. Ďalším diel, čo? Ahoj, Telo maximum je zväzka. Náš ďalší cvik bude... Nie. Náš ďalší... A nič. Ale aj. 15 minút a je to. No a posledným cvikom budú brúšaky. Jednoduché, základné brúšaky. Také dobré kardiocviky spraviť aj tu na pohodlí domova, aj tu na. Ak si ich chceš pripraviť. Nachádzame sa na klzisku Letná v Prahe. Je to tak? Počkaj, na klzisku Letná v Prahe? Môžem si ešte skakať iba trošinku. Volám sa Vanda, sledovali ste Telo na maximum Európy 2. Nazdar. Pardon, technické problémy. Tela na maximum. Tečiem stopou. Držať si top postavu aj počas nového roka, ne, počas sviatkov, okej. A dnes vás rozhýbem, čo to tam je? Moje meno je Vanda a dnes sa spoločne po sviatkoch. Tak poďme na to. Dobre. Ja viem, ale už sa to nedalo. Budúcne... Tak čo, páčil sa vám dnešný týždeň? Maximum. Čaj si môžete osladiť mliekom alebo medom, dosiahnete tak vynikajúcu chuť. To je blbosť. Postačia nám len 3 suroviny. Kokos a to. Dnešný diel, zase ten týždeň. Nemôžeme to takéto fail niekedy? Iba tak, aby tí ľudia, vieš, keď už pozerajú, tak niečo potom, že čo to dala? Banán slúži ako prírodný botox. Škorica dezinfikuje a vyčistí pory. No a meďpleť